No dobre. Opäť radi... Počkaj. No, dobre. Ahojte všetci, opäť vás radi vidíme. Čau! Tak, presne. Sme tu opäť, sme tu zás. Dnešnou témou, čo by sme chceli povedať, je zrejme asi to, že Tera Borsuk nie je to len to, že vidíte nás piatich chlapcov, ktorí hrajú na, na, na vystúpeniach, ale obnáša to pomerne väčší tým. Tak, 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 tak. Naši piati chlapci, čo sme to, kto sme to, nás dvoch môžete vidieť. Moje meno je Tomáš, som akordeonista, Janko, Bubenik. Tretí člen je, po mojej ľavej ruke, keď vystupujeme, je Maťo Čerkala, basgitarista. Opäť je tam aj gitarista Miško a saxofonista Janko Bak. To sme my piati a nás je vidieť na koncertoch, nás je počuť. My sme tam, my tancujeme, spievame, hráme. No dobre, ale ako som povedal na začiatku, témou tohto podcastu nie je len to, že my piati sme tam a my piati sme teraz, Borsuk a to je všetko, ale na celý tým zahrňa podstatne viac ľudí. Koho si rozoberieme asi prvého a možno ja by som aj tak načrtol, že Janko, trošku nám porozprávaj o veľmi dôležitom človeku, manažer skupiny. Manažer skupiny? Je to... <t> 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 Ale nie, však Majko má má ráda, ja jeho takisto, tak si to dovolil. No dobre, a ešte trošku nie, niečo viac. Najviac sa podobá na Bursuka. Presne a tak. Tak asi tak, tak ja to je také poznávacie znamenie. Tak Majko, uh, povedzme, že nechcem povedať najdôležitejší, najdôležitejší člen, ale je to človek, ktorý prichádza ako prvý ku kontaktu s klientom, s človekom, ktorý si objedná kapelu čiže náš manažer Majko. A čo k nemu? mieri ma jak ja. <laughs> Niekedy keď ale... si ho môžete pomýliť, že či to je bubeník alebo nie, ale on je kus taký posivší. A ty si zase blondiačik, dneska si to nejak ešte nezablondioval. Nezablondioval som. A bude musieť si už nájsť termín. Tak, ku tvojemu super. <laughs> Kaderníčke. <laughs> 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 OK, čiže manažer, ako si spomenul, prichádza ako prvý ku kontaktu, čo je veľmi podstatné, hlavne pri, ma pri manažerovi je to veľmi dobrá komunikácia, tam musí byť. Dobré kontakty. A hlavne musíte si jedno uvedomiť aj vy, že jednoducho niekto si povie, manažer je dobrá vec, nedobrá vec, taká vec, e, berie peniaze a tak ďalej a tak ďalej. Ale je to človek, ktorý, ktorý fakt ten prvý kontakt je buď veľmi príjemný, alebo niekedy odpudivý zároveň. On sa, o, čo, o čo sa on vlastne stará pri nás, ak ideme hrať koncert, tak vlastne aká je jeho úloha, čo nám zabezpečuje všetko? On nám zabezpečuje v podstate... Ja by som povedal, celý backstage. My sa už nestaráme ako kapeláže. My len vieme, že o koľkej máme výraz... Čo? Ja ráno deň akcie zoberiem telefón, pozriem do kalendára a viem, že o jednej máme zraz, o pol druhej vyražame zbalený. O tretej prichádzame na miesto a tam nás už čaká Majo, ten nám ukazuje jak lietadlo vieš, tu, tam. Tu zaparkujte a Tam máte šatňu, tam je voda, tu prídu dievčatá, donesú vám guľaš, donesú vám chlebičky, donesú neviem čo. Chystáte sa, o 15 minút ideme. Meškáme, nemeškáme, respektíve nie my, ale, ale program, či mešká, či tak, tak, tak. Uh, Potom... Balíte sa, ideme na ďalší, takto. alebo ideme domov že v podstate nám zabezpečuje celý backstage, celú organizáciu, celý time management, kapely. Uh, nechcem povedať, že to stojí celé na ňom, ale viem, že, lebo stojí to vlastne na každom z nás a asi aj na nás hlavne. Ale uh, čo sa týka akože času, aby sme dodržovali časy a takto, ale je asi pod takým najväčším alebo potom takým permanentnejším tlakom. Presne tak. Presne tak, pretože. Uh, dneska vám povieme o viacerých ľuďoch celého našeho týmu kto uh, čo zahrňa, koľký sú ale ako vravíš on je presne ten, že ak náhodou uh, prídeme niekde a povedia chlapci, nevystupujete o 19 alebo o 19.45 pretože, to je jedno prečo, tam, tam môže byť milión, 500 tisíc dôvodov či už kapela pred nami meškala alebo, alebo proste bol tam výpadok nejaké elektriny a tak ďalej, a tak ďalej, hoci čo iné a my ak ideme hrať následne po tomto koncerte ďalší koncert prichádzajú ako prvé tlaky u neho, pretože on to musí všetko organizovať. Či si môžeme dovoliť ísť začať až 19:45, či môžeme hrať taký dlhý koncert, ako sme boli dohodnutí, či to všetko následne budeme stíhať. Ten manažer nie je len to, že jednoducho on sedí v nejakej kancelárii, zdvihne, zdvihne telefón, povie, OK, áno, máme voľno, nemáme voľno, berieme toľko. Chlapci sú také podmienky, nechcú podmienky, to je jedno, ale presne on je aj na tom koncerte, ako ty si povedal. Uh... Jedna z viet, ktorá bola povedaná, keď sme sa rozprávali s manažerom, bolo to, že chlapci, ja nechcem, aby ste na danom koncerte mali vy nejaký tlak z nejakej drobnosti, ktorá, ktorá dokáže byť veľká, že jednoducho, ja neviem, čo som teraz spomenul, a to všetko rieši Majo. Čiže Majo vidí nejaké tlaky, pretože aj keď už my začneme neskôr hrať, keď poviem taký príklad, a ideme si svoj playlist, ako máme ísť, príde nejaká kapela, ktorá ide po nás a dajme tomu, ona začína mať tlaky, pretože už nestíha ísť na nejaký iný koncert, tak majú je tam ten, ktorý jednoducho konfrontuje sa, jednoducho vybavuje tie podmienky, že chlapci nebudú hrať na miesto 13 piesní alebo 15 piesní, len 8, pretože ľudia tu prišli kvôli aj ním a chcú ich vidieť, chcú ich počuť, toho vystúpenie nebude plnohodnotné. Jednoducho on je ten, ktorý ako prvý dostane pochvalu od organizátora, pretože to povie rovno jemu, ak je všetko super parada ale ako aj prvý dostane nejakú, nejakú situáciu, ktorú musí hneď prvý riešiť. Myslím si, že zrobíme aj jeden podcast s ním. Určite aj. Pretože teraz sme to povedali absolútne obšírne a, a potom uvidíte, že čo on povie ďalšie, tie také jeho príjemné veci, a, ale zároveň aj, aj nepríjemné veci. OK, máme Márianka, ktorý je náš manažer. Ďalší člen, alebo ďalší členovia našeho týmu my máme nie jedno, ale máme dvoch zvukárov. Tak. Jeden je hlavný zvukár a druhý je monitorový zvukár. Viac menej povedzme si o nich len to a potom si ich rozoberieme do šrubky, že chlapci sú tak šikovní, že vedia sa zaskakovať monitorovi a hlavný. Hej. Jeden druhého vedia zaskakovať, ale ako viete, nikdy nemôžu byť, nemôžu byť dva ako na jednom ihrisku, že máme to aj my v skupine a v celom týme rozdelené tak, že vždycky musí byť niekto kto to povie, ideme doprava alebo doľava. Takisto je to aj u nich. No a poďme si rozobrať do tej šrubky hlavného zvukára palkofecik. Fecik. Palinečko náš, no čo k nemu? Je to... Takže s Majom našli. <skrétale> no nie, no akože takto. Pali je, yeah. čo sa týka zvuku, zvukariny, je to profesionál, lebo sa tým živí už dlhé roky. A, okrem toho, že to je zvukár, a, má štúdio, je to producent, zvučí nielen nás ako kapelu, ale robí veľké stage, veľ, povedzme aj veľkým kapelám, porozprával nám toho veľa, a robí veľké festivály, keď má teraz čas popri nás, ale robil, určite viem, že robil. Čiže je to, ja by som povedal, že akože veľký puntičkár, strašný profesionál, alebo taký, že perfekcionista, čo už niekedy nás až trošku štve, že meška potom s vecami, lebo chce to, že to bolo také, že... Typy topy. Ale potom, tá, typy topy, ale potom, keď to vyjde vonku, tá nám každého, že akože, padne sanka. Je, je, to proste profik. Tak. To je na náš pálko, uh, z front of the house. <laughs> front of the house. Presne tak. Inak povedané, uh, je to jeden, jeden z tých ľudí, takisto, čo budeme teraz všetkých menovať, ktorý sa stará o to, že jednoducho to, čo počujete vy vonku, on sa presne o to stará, ako to počujete. Tak. To znamená, že my máme na starosti, piati muzikanti, aby sme proste vydali zo seba ten najlepší výkon, aký vieme a nemusíme sa starať o to, ako vy nás počujete, pretože on je tam určený presne len na to. Častokrát s čím sa vie stretnúť taký, taký pály, taký hlavný zvukar, pretože... Uh, nie je to na dennej báze, ale možno teraz, keď si to počúvajú aj nejakí zvukári alebo nejakí muzikanti, tak si povedia presne, presne. No čo môže tak, keď on stojí pod tým takým stánkom medzi ľuďmi, a on tam s tými, s tými šablami tam robí hore-dole, krúti hore-dole, jak sa len dá, tak uh, vie prísť aj k nemu nejaký polnapitý, viac a menej človek. Tak akože ak sú povedzme také, že kvalitnejšie festivály, väčšinou to, že akože, tie zvukáre menej ohradené, čiže tam asi k nemu nepríde nikto. Ale na bežných akože, akciách, povedzme, a, nech sa povedal, že obe, možno aj obecných, ale tak, takých, že fakt, že pod nejakým stanom je zvukár a máte kabel kábel a robí, vie za ním prísť akože hocikto, hoci k tomu vie Kefrad do roboty, že vie robiť to lepšie. Viem, že teraz nedávno prišiel za ním tiež niekto, že ja som zvukár a, a ty a si začal to? ho po, akože, poučovať, že toto ti hralo zle a takto. A Pálko si myslím, že a sám tak povedal a tiež to tak cítim, že je dosť inteligentný na to a skúsený po tých rokoch, že on vie, čo bolo zle. Nemyslím si, že to bolo zle, lebo tak chcel, že to bolo zle. Podľa mňa to bolo najlepšie, ak to v danej situácii vedel spraviť. A myslím, že nepotrebuje rady od niekoho, kto a, že menej skúseného. Ja, ja, my môžem povedať, že Pali mu veríme na 100%, čo sa týka zvuku vonku. Tak, jedine, že nie. Ale tak akože stávajú sa veci, že istok isto kto bol na našom koncerte si všimol, myslím, že nebol ani jeden koncert, kde sa to nestalo, že predtým ako vystúpime, počujete šum. Mora. Šum mora. Proste A mi, rýchlosť. Uh, formuly. Lebo Pálko si predtým musí našumieť repráky, nakalibrovať, pustí tam formulku, pustí tam akú loptičku, co padať z výšky a že prejde každú frekvenciu. Ale potom má aparát vyladený a, a robí sa mu na tom akože dobre. Presne tak, presne tak. Ono je to situácia, kde, uh, ako si spomínal, keď, keď človek je na tých profesionálnych stageoch, niekedy sa stane, že tie stage -e nie sú až tak profesionálne, čo aj niekedy chápeme tých organizátorov, že jednoducho nemajú také rozpočty a, a chcú mať celkom dobré podujatie, ale ten rozpočet ich nepúšťa do nejakého veľkého stageu, zase ho nepúšťa do nejakého nejakého kvalitného zvuku a, a potom sa to tak začína celé tak, tak uh, mlieť, že pozrieme sa na stage, pozrieme sa na zvuk a my si povieme, to, na to máme hrať, zase príde ten hlavný zvukár, čo to prinesie všetko a povie ale ok, chlapci, ale za toľko peniazy čo som dostal, ja som tu viacej neprinesol, pretože nemám dôvod čo chápeme zvukára, zase potom príde nám organizátor a povie no OK, mal som peniaze na toto to, to a už tam to nevyšlo vieme pochopiť aj tú druhú stranu. Je to niekedy škoda, ale je to proste tak. Takže ten Pali sa snaží vyčarovať čo najviac. Ale jemu, k nemu som ešte chcel povedať ešte aj jednu vec, pretože ako si povedal aj ty, že vie prísť hociaký, proste, ja neviem ako mám nazvať tých ľudí, uh, rípač, <laughs> ktorí príde a rípe a rípe, že toto tak a toto tak a hento tak. Jednoducho musíme si povedať aj to, že každá, každá, každá kapela má postavený postavenú svoju hudbu na niekom. Niekto zase chce, aby boli bicie výraznejšie. Niekto zase má geniálneho basgitaristu a proste tá bása tam šľape. My skôr máme postavenú tú hudbu na spevoch a na bicích. Lebo proste bude niekto geniálny. Genitálny. A, spe a speváci tiež. <laughs> <laughs> Čiže jednoducho je to tak, a keď niekto príde a povie, že slabo počuť niečo, ono to jednoducho rešpektujte, ako to je počuť, aj my sme omylní niekedy, aj neomylní a to je asi náš Palko. Tak a Palkovi som zase už asi viac nerozprával, tiež je to jeden z adeptov na hostia a môžeme sa o tom porozprávať veľa, uh, o, s ním porozprávať o veľa veciach. Veľmi zaujímavý človek, cvičí kichung, <laughs> čiže či, ki, či, ki. jeho vytočiť je akože nemožné, napríklad jedna z vecí. A keď sme sa bavili o tom, že aký aparát je na tých stageoch a takto, tak to zastrešuje, alebo to si už obvoláva ten náš druhý, povedzme, technik, zvukár, Dominik Krišničku. Presne tak, je to náš monitorový zvukár. Takto, on nám zase to, čo vy počujete vonku, robí pali, to, čo počujeme my v uškách, to robí Dominik. A Dominik má túto úlohu celý koncert, nám vlastne mixovať hudbu do uší, plus pred koncertom má úlohu si obvolať organizátora. A, zistiť, aký tam bude aparát, aký bude stage, aký tam bude, kde bude pripojka na elektriku, tam, bude elektrina? aká bude elektrina. Akože kopec technických vecí, čo je zase super, že my sa o to starať nemusíme, je na to človek, ktorý, nie že my dáme zodpovedznikom, ale to človek, ktorý tomu rozumie. Presne tak, presne tak. A ono sú to situácie, kde uh, niekedy si niekto povie, alebo ja som sa tiež tak niekedy na tom zamýšľal, že OK, však my keď dokážeme vyladiť náš zvuk na prvom koncerte, tak na druhom, treťom, štvrtom, piatom, x-tom, ten zvuk je vyladený. Veď čo už máme potom riešiť? Tam Nie je to presne tak, lebo aj napríklad, ako spomíname Dominika, on sa stará o to pre nás. E, možno ste si všimli, možno ste si nevšimli. E, my nepoužívame monitorové odposluchy repraky, ale používame iniry, sú to také sluchátka do uši, kde tam si to nastavujeme všetko, čo chceme počuť. A čo je tam hlavne dôležité? Samozrejme, každý jeden z nás si tam nastavuje, je to normálne a prirodzené, že si tam najviac nastavuje svoj hlas, po prípade uh, nástroj a prípadne ďalšie nástroje ostatných. Uh, to je presne tá istá alchymia, keď sme si povedali, mám dobre nastavený odposluch, prečo na druhom, treťom, piatom, siedmom nemám to, nepočujem to úplne, úplne rovnako. Riešili sme to pred minul vlastne minulú sezónu, túto sezónu to už máme nejakým spôsobom vyriešené, čo to znamená, chlapci si rozdelili mixy, jeden má osobitný mix, druhý má osobitný mix, nastavujeme to, ale aj tak môžete sa stretnúť so situáciou, že tá pozícia reprákov, ktorý ide zvuk vonku pre vás, je vždycky nejak inak položená a ten Dominik nám to vždycky doľaďuje, pretože zrazu nám niečo nesedí ako má a nám to nastavuje. Čiže tieto veci nastavuje Dominik ale nie len to, na, to rieši, ale on sa presne stará ešte aj, už keď sme doma, a sme či už hlavne po sezóne, ale zároveň aj pred sezónou, aby nám všetko šľapalo tak, ako má. Čiže čo bere? Vazelinu, a kafu, meračku. <laughs> Jednoducho presne tak, v tej skúšobni, čo sme tu. Uh, aj Pali, ale Pali sa skôr pozera na tie softverové veci. Tak. A Dominik sa pozera aj na softverové, čo aj on tu bude raz a bude vysvetľovať, aký máme systémy do uši. Ale pozeraj sa na tie káble, či je to všetko OK, 100%. A všetky tieto veci. A chlapci sa snažia rok čo rok zlepšovať a urychľovať celý systém, pretože aj minútka je drahá. A to budeme presne rozoberať s nimi potom. Takto, áno. Áno. Dobre vravíš? Dobre, mal som ešte niečo k Dominikovi, ale asi to necháme na potom, lebo to sa zakecáme. Máme tu ďalších veľa x ľudí ešte. Tak, tak poďme na mm, ďalšieho technika, povedzme. Na áno. nášho Oliverka. Meter so met <laughs> <metar, metar> 90. <laughs> tak máme, máme ďalšieho človeka, ktorý je náš uh, nazveme ho technik. Technik. Je to práva ruka Bubeníka, keď už to mám tak povedať, je to môj synovec Oliver. Šikovný to chlapčisko vošiel do puberty niekedy ho treba naháňať, jak sa povie, ale prečo je pri nás a čo hlavne u nás robí, tak uh, muzikanti veľmi dobre vedia, že celkom rýchlo sa do kože rozložiť harmonikár minúta 7 sekúnd. Celkom rýchlo sa dokáže rozložiť každý ostatný okrem bubenika. Čo to znamená? My sme riešili minulú sezónu, ešte pred minulú sezónu, že snažili sme sa mi pomôcť Jankovi, ale potom sme prišli na to, že jednoducho aj po tom koncerte potrebujeme ísť dole do stage a, a, musí to byť fakt veľmi rýchle. Následne sú tam nejaké fotenia a takéto veci. No a prišli sme k tomu, že ten technik pre bubenika je nevyhnutný, Zobrali sme si Oliho, ktorý je, ktorý je s nami už, už druhú sezónu a vlastne on sa o čo stará, beti, je to tvoj človek. Tak... V podstate začal s, s tým, že mi rozkladal bicie a balil bicie, alebo pomáhal mi s tým, robili sme to dvaja. <kým> Teraz nám trošku pomáha aj s merčom. Uh, je to taký človek, ktorý je um, dobre, keď je tam, keď mi vypadne aj palička. Okay. <laughs> Hej, tak je tam na stage a dá na to pozor. Hej, že viem sa na neho v po, podstate spoliahnuť, že spoliahnuť. Viem, mám ho po ľavej ruke, pozrieme na neho, potrebujem, toto príde, spadne mi, či príde. Pamätám si na prvý, druhý koncert, kedy, kedy si mu ukazoval takto rozložiť bicie a tak ďalej a tak ďalej. Proste zrazu hráš a a nejaká spleška proste. <laughs> Čiže to bolo také, také ešte polovičná práca, lebo nedobre dotiahol ten motýlik a tak ďalej, a tak ďalej. Proste buchol si potom čineli a ten činol proste sa otočil na 9, o, dole hlavou a takto. Ale zase treba povedať a pochváliť aj jeho, že, že dneska už je tak naučený, že teoreticky sadne za tie bicie. Nie sú to len bicie, po druhej strane máš ešte aj, aj notebook a aj jednoducho pripája ako... sa na, na, na inýr a tak ďalej a tak ďalej ale sadne si za tie bicie a robí už, už, asi iba nejaké také centimetrové úpravy. Tak, tak. Teraz tako, že to zvláda už fakt, že úplne super. Už len... Nemusím mu uzate... Ja už dokonca vlastne nekontrolujem po ňom, že či dobre dotiahol, nedotiahol. Ja, fakt, ako vravíš, ja urobím to, že si posuniem kotol trošku bližšie, trošku si posuniem tomy, možno rytmičak otočím, ale nič. Je, to dead it. Je to dead OK, čiže je to náš, náš uh, uh, technik Oli, ako si už aj načrtol pri ňom, že on nám pomáha aj s tým merch stánkom? Čo je vlastne merch stánok? Merch stánok je taký stánok, v tom sa predáva merch. Aký farby je? čarno žoltý. <laughs> Jak to tá naša večka? Tu je jedno tričko z merchu, tam je druhé tričko z merchu. Z merchu. <laughs> <laughs> Takže merch stánok. Merč. Na čo slúži, prečo slúži? Uh, my sme ho spravili takým plnohodnotným asi... Tento rok. Tento rok bol taký, že už plnohodnotný. Fakt nech vyzerá ako má. Čo to znamená? Je to, je to vec, kde predávame naše produkty. Produkty s našim našim logom, našim názvom. Uh, veľmi dôležitá vec aj na promo. A Hlavne na promo. Uh, ľudia si majú čo obliecť. <laughs> Nepotrebujeme akože uh, ich šatiť, ale je to... Veľakrát na ním prišli ľudia, však to bolo minulosťou, nemali sme nič. Či máme nejaké tričko, tak nemali sme. Tak sem tam niečo sme mali. Alebo že tak maximálne CDčko, nejakú podpiskártu sme mali. Tak tento rok sme prišli s tým, že OK, budú už nejaké trička, nejaké mikiny. budúci rok možno budú ponožky, ja neviem, čo vymyslíme si možno x veci. To je otázka, len poviem, to je otázka na vás, čo by ste možno všetko chceli a kľudne nám to dajte, dajte do, do popisu. Tak. A, a hlavne sa to používa asi na promo. Určite na promo, lebo však na čo iné. Tak, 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 tak. No a v Merc sa nám stredajú rôzne dievčatá, viac menej Oli tam takisto zaskakuje, čiže mali sme tam toho roku... Tým, tým že sa tam stredajú akože diev, takto dievčatá, stredajú sa tam preto, lebo každá má svoju prácu a chodia nám akože by pomáhať do toho Merc tak to ako môže, tak chodí a jediný Oli s nami denno víkend do víkendne. Čiže tým pádom má najväčší prehľad, preto tam trošku vypomáha a trošku koordinuje tie devčata, povedzme. Tak a zo začiatku nám pomáhala Zuzka. A... treba? Nie. Tak Zuzka. Potom nám pomáhala Maťka s Merčom a myslím, že už asi ani nikto, iba oni dve. Tak, tak, tak. Môžeme prejsť aj k ďalšiemu človeku. Poďme na to. Čiže máme na počítaných piatich nás muzikantov, manažer 6, dvaja zvukári 7-8, technikoli 9. To znamená plná dodávka. Ideme druhé auto. Merč. Merč stánok, no tak to nie je merč. Čo, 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 tak je? ale chodí s nami človek. Okay, OK, čiže už, to už máme 10. No nie je to ešte úplne všetko, čo chodíme všetci na koncert. Nezabudnime aj na našeho absolútne genitálneho poľovníckého fotografa. Pozrite si Instagram, poľovnícky fotograf. Tak, <laughs> presne. Čiže Miško, Miška, áno. Uh, prečo sme prišli k nemu? Na čo sme prišli k nemu? K čomu, k čomu nám to je vlastne dobre? Alebo, respektíve poviem to takto, ty sa spravuješ o tie sociálne siete, je to absolútne najideálnejšia otázka pre teba, pretože uh, nie je to lepšie od človeka, kto by nám na to vedel zodpovedať. Či potrebujeme nejakého originál fotografa, alebo stačí nejaká mm. <laughs> rozmazaná fotka <laughs> poslaná od niekoho. K čomu je to dobré? Ťažko sa robí marketing, keď nemáš materiál. Content. content. A content vlastne tvorím z toho materiálu. Čiže uh, ťažko sa mi robil marketing, keď som ja nevedel robiť fotku, keď som za si párkrát nejaké video odbicích. Manažer má svoje starosti okolo koncertu, spravím pár fotiek, Oli má svoje starosti, každý má svoje. Ja keď som po koncerte dostal, že... 30 fotiek a 2 videá a z, toho, z tých 30 fotiek bol 20 takých, že rozmazaných alebo odfotiených na zem alebo ja neviem, nedáva to zmysel, uh, tak z toho nevyčarujem kontent na najbližší týždeň alebo dokedy bude ďalšia akcia ja povedzme. Tak sme si povedali, že potrebujeme ďalšieho človeka alebo č človeka, ktorý nám proste bude točiť videá, bude nás fotiť. a tak nám prišiel do rany myško. A ja ak. neviem ani ako, myslím, že nejaká síce cicka, mm -hmm. nie som si istý. Ale inak, Myško to je taký fotograf, čo má taký poťak. Taký dlhý. A ešte aj zelený. Tak presne tak, Miško je ten, ktorý jednoducho beha pomedzi vás. A viackrát sa stalo aj to, že samotný organizátor si niekedy možno aj pomýlil, že koho je to fotograf. Pretože aj... Pýtal si, že počuva, poď mi pofotiť toto a pofoď mi tamto a odfoď mi toho a, a zrob mi to takto. A on len proste sa otočil chrbtom a povedal, vidíte čo mám napísané na chrbte? Tera Borsuk fotograf. <laughs> Čiže áno, ten chlapec je tam preto, aby, aby proste on robil ten, ten materiál, ktorý následne vidíte vy, aj vy na sociálnych sieťach a myslím si, že robí to veľmi dobre. Ja som spokojný, ja mám s čím robiť, tak, <laughs> takže super. Tak to je základ, to je základ, aby si, aby si tým mal nejaký materiál. Čiže viac menej máme tam už... 11 ľudí. 11 ľudí. No a toto je, toto je tým ľudí, ktorí cestujú... 9 miestne dodávky. <laughs> nie, nie, nie. No necestujeme samozrejme tak, lebo Majko si berie stále svoje auto. Čiže máme osobné auto a dodávku. Ale je to 11 ľudí. 11 na ľudí koncert. ide na jeden koncert, presne tak. Čiže toto, toto sú ľudia, ktorí, ktorí sú súčasťou našeho vystúpenia, keď to mám povedať takto. A poďme teraz trošku aj mimo vystúpení, kde máme ešte v našom takom týme, či už je to tak trošku vzdialenejšie alebo aj bližšie, ale ja by som možno spomenul uh, našu tonku. Nie je to len naša Tonka, ale naša Tonka, Prečo naša? Ona bude si... stále naša. Tak, krásne povedané. On s nami spravila už niekoľko videoklipov? V podstate je od začiatku, teda prvý, kon, prvý koncert, prvý klip bol Kráť, Kráľ Tatier, ano. ten sme si ho urobili akože s, sami z vlastnej hlavy, o, z vlastnej hlavy. A ríci. Ale, ale povedzme, že sami sme si to nejak vykreovali, ale od ďalšieho klipu, čo bola ešte Vysnívaná láska, vtedy to to, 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 bola... nie, to už bola ona. Čiže od toho klipu až po vlastne všetky klipy z minulého albumu robila ona. Je to človek, ktorý, tiež by som sa možno nechcel veľmi zastavovať pri nej, tu príde sám porozprávať, ak to robila, ak aké má na to napady, ale je to človek, ktorý, ktorému sme zverili, že tu je skladba, tá skladba je o tom a má to asi takú emóciu, alebo tak sme to nejak cítili. A ona si sadla, a začala písať scenár, rozkresľovať si zábery na papier, proste doniesla 10 až 4, až 4, a každý záber nakreslený, čo asi ja chce. Odkomunikovala to s kameramanmi, odkomunikovala to s hercami, keď sme točili v meste, v Košiciach s mestom, Povolenie povolenia, s magistrátom, povolenia z zeleň mesta Košice, či ja neviem čo. V tej tam boli majstrovstva sveta, pamätám, takže tiež že čo v meste sme ešte kopali tam zahradky, takže to proste kopec povolení. Ale toto bol človek, ktorý nám toto všetko zase nás odbremenil a zobral si to za svoju, rámena. svoju zodpovednosť, povedzme, áno. Tak, presne. A to je, to je tá naša tonka. Inak herečka v divadle Junáša Zaborského. Prečo ve? Ale aj z kontra. Či tam hostuje, či je tam stále, zase, no nechceme teraz spraviť nejaký, nejakú, ako sa to povie? Um nejakú blúdnu informáciu, hoax, hoax, o, presne tak, ale aj tam niekde. Jednoducho je to naša tonka, ona, ona je zase mimo live vystúpenie, ona je tých, pri tých klipov a nie je to jediný človek, ktorá, ktorý je mimo vystúpení, ale máme tam ešte aj uh, našeho kamaráta Slava. Slavo, Kristian. S ktorým najviac komunikuješ, viac menej asi ty, a no, potom aj ja, ale zase, zase ty s ním, je to taká tvoja ľavá ruka, keď to mám tak povedať. Práva na, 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 na ten materiál je, je Myško. Miško, A ľavá ruka, berme to tak na dnes, je Slavo. Slavo je vlastne kto? Ty si, ty si to pekne povedal, ešte predtým, ako sme išli uh, točiť, že on je kreatívec. Hej, um, akože by som povedal, že... Žena pre všetko. <laughs> ale je to človek, ktorý, za ktorým keď prídeš, uh, povedzme, že... Bez nápadu, demotivovaný, už nevieš, jak ďalej, nevieš ani jak začať. Prídeš k nemu na hodinu, dohodne si srdnutie na hodinu, vyjdeš po troch a ty máš potom ďalší problém. Nevieš, čo skôr. Tak, toto je ten problém. Ale s ním sa veľmi dobre robí, má veľa kopec nápadov, je to človek, ktorý nie, že povie, že poďme spraviť, že... Taká grafika je bola dobrá, on si sa jen za komba urobí tú grafiku. A poďme robiť takú fotku, on zoberie foťák a urobí takú fotku. Poďme robiť na green screen, robíme green screen. Poďme... Neviem čo. Urobí, neviem čo. Presne tak, on, on je hlavne... Ja by som povedal na, na ňom, že čo je také, také, čo mňa na ňom najviac baví, že nadčasový. Yeah. Je nadčasový a hlavne je nad Slovenskom, keď to mám tak povedať. Pretože jeho prvá, prvá veta, keď sme s ním začali spolupracovať, bola chlapci vy si nezískajte Slovensko, ale vy si najprv získajte, dajme tomu, úplne iný štát a potom si vás na Slovensko budú ťahať a budú sa o vás byť v úvodzovkách. Veľmi silná myšlienka, len samozrejme, my si najprv získame Slovensko. Sninu. Sninu, <laughs> ale, ale áno, to ma to na ňom veľmi baví, že on je taký nadčasový a hlavne vytvorí ti nejaký nápad, ktorý na prvú u veľa ľudí ani ti nedáva zmysel, on ti potom vysvetlí, že ten zmysel ani ti to nemusí dávať, ale v konečnom dôsledku to ten zmysel dá a veľakrát to ľudia pochopia až po nejakom určitom čase a vtedy ty si povieš, no dobré, ale však to, čo je teraz hitom, alebo to, čo ti dáva teraz zmysel, my sme to už vymysleli pred pol rokom a jednoducho to ma na ňom najviac baví pri Slavovi. Čiže to máme ďalšieho človeka, ktorý je mimo live koncertu. No a máme tu ešte dve veci. Jedna vec, live koncert, ako tam chodzimy? Je to nasze co? Pip Master. Je to nasz Renaultik cyberny, Sieberny, z 333 Siebernych cewiczek. Ślizg ślima, ślizg na ślizg tak. Czyli, że ano... Je, je, to paradox, ale niekto sa pýta, ako chodíte, chlapci, máte vozy, chodíte do dávku, chodíte osobnými autami, chodíte tak, hen, tak, tam, tak. No dostali sme sa do situácii, že čo, chcem, čo, by sme chceli kúpiť na ďalšiu sezónu, niečo nové, pretože snažíme sa stále investovať. Chodili sme tento rok na jednom aute, je to Renaultik, náš fajný, prerobený, dobrý. Keby vás zaujímalo, ako vyzerá zvnútra, lebo akože každý, kto mal tú možnosť ho pozrieť cez deň, bol akože milo prekvapený, večer bol ešte milšie prekvapený. Ak vás to zaujímalo, môžeme to dať kde na Instagrame spraviť nejakú túr po našej dodávke, akože fakt fakt. Krásne. Krásne. Znútra. Tak, presne tak. Znútra, jak ja. Máme tam viacej svetel ako Energy Club 2000, ale ak by ste chceli si pozrieť na to auto, tak momentálne, momentálne teraz... Je v Čirčiu. Neviete, <laughs> keď to nahrávame, je v Čirču, lebo treba urobiť STK. <laughs> Takže je v Čirči a, a ja by som asi... To všetko ukončil s našim posledným, ale zase zároveň najnovším členom. Je to náš. Naš tíbi. Tíbi, náš Tibi. Tibi, náš Tibi. Gumkáči. Tak. Uh... Čiže môžem to zobrať teraz ja. Od budúceho roka by sme ho veľmi radi zobrali k nám do dodávky. Našeho zlatého Tibiho. Aby chodil s nami na koncerty pobavil vás počas koncertu. Aj detičky. Detičky hlavne, keď sa oni budú báť, ale krásne vieš, viešak, pozrite. A, takže to ďalší... Nie je to rekvizita, to je ďalší člen. Je to člen. Je to člen. Je to člen. Dali sme mu teraz uspávacú inekciu, nech je ticho, lebo... Ne, ostal on taký. Veľa rozpráva. <laughs> Čistý majú manažer, preto veľa rozpráva. Tak, čiže je to náš ďalší člen. Uh, to znamená... 11 ľudí live koncert. Gangnam Style bude 12. Ďalší dvaja sú externí naši ľudia. Čiže nie je to málo. Pýtam sa. Nie je to málo? <laughs> nie je to málo. A niekto sa pýta, na čo nás toľko je, na čo nás toľko chodí. A hlavná myšlienka toho všetko je to, aby si každý spravil svoju prácu čo, čo najlepšie. To znamená, ak my sme piati muzikanti, tak nebudeme sa ešte po večeroch učiť, ako nastavovať mix, ako vedieť, či je dobrá elektrina, zdvíha telefón. Niekedy sa možno hnevate na to, alebo si poviete, že, že čau Tomáš, e, išli by ste hrať na takú a takú akciu a, a jednoducho máme nastavené aj, aj v skupine, že nehnevaj sa, milé, rád by som to s tebou vyriešil, ale rieši to náš manažer. Posuniem ti telefónne číslo, lebo je to jeho úloha. Ak sa niečo rieši ohľadne zvuku, riešia to chlapci zvukári. Ak sa rieši niečo ohľadne merču, má tam v drobnohľade ďalší človek, ktorý to má na starosti. Čiže jednoducho je to tak. Je to náš celý tým Tera Borsuk. A opäť budeme končiť tento podcast tým, že ak by ste mali zase nejaké otázky, čo by vás veľmi zaujímalo, tam, tam Janko vám to pekne tam krásne ukázal, <laughs> kde to môžete dávať a tie otázky môžete písať. E, možno na čo by ste ešte chceli počuť ďalšie podcasty, nejaké témy a my si to veľmi radi pre vás pripravíme. Majte sa krásne a vidíme sa opäť o týždeň. Čau. Čau.